Dobrý deň, som virtuálny asistent Majva. S čím poradím? Dobrý deň, potreboval by som najbližší možný termín na kontrolu k doktorovi Andrekovi. Najbližší voľný termín vidím v štvrtok 5. decembra o 7:30. Vyhovuje vám? Nie, to už budem preč. Tak to dajme potom, keď sa vrátim z dovolenky po 15. decembri. Najbližší voľný termín vidím v útorok 17. decembra o 8:00. Vyhovuje vám? Áno, to by bolo super. Ďakujem, termín vám zarezervujem. Popíšte ešte prosím váš aktuálny stav. Všetko je OK, mal som sa len nahlásiť 2 mesiace po vyšetrení na kontrolu. Ďakujem, zaznamenám to do poznámky pre lekára. Tešíme sa na vás v útorok 17. decembra o 8:00. Do pár minút vám pošleme potvrdzujúci e-mail alebo SMS. Je ešte niečo, s čím poradím? Nie, to je všetko, ďakujem.